Talentové show sú veľmi populárne a televízne programy tohto druhu si veľa ľudí nenechá ujsť. Dominik Toráč usporiadal pod hlavičkou občianskeho združenia STAR v lani veľmi úspešnú talentovú súťaž medzi žiakmi 3. a 4. základnej školy. Tento rok rozšíril záber a usporiadal súťaž s názvom Senica má talent. Gala program sa uskutočnil v piatok 8. júna v kinosale Domu kultúry v Senici. Predviedlo sa na ňom 8 talentovaných mladých ľudí. Do súťaže sa prihlásilo cez 50 záujemcov a vlastne títo 8, čo tu dnes odprezentovali svoje ukážky, tak to boli tí najlepší z nich. Výkony 3 tanečníkov, 2 mažoretkových vystúpení a 3 spevákov hodnotila porota zložená zo samých spevákov. Je to pravda, že naozaj sme skôr zameraní na ten spev všetci, ale mali sme na to taký laický pohľad, čo sa týka toho tancu, že čo na nás ako pôsobí a tým, že chodívame na rôzne akcie a vidíme tam rôzne tanečné kúsky, tak to už asi vieme porovnať. Porotu nakoniec najviac oslovil výkon 11-ročného speváka Martina Janšáka, ktorý si odniesol hlavnú výhru. Aj si očakával, že by si mohol vyhrať? Mne to bolo jedno, hlavne, že si zaspievam, to je hlavné, že sa zúčastním. On je podľa mňa jeden z najmladších, ktorí tu boli a bolo vidno, že ho to baví a možno práve aj tým sme ho chceli motivovať, že na tom. Senica má veľký talent aj na ignorovanie kultúrnych podujatí. Presvedčili sa o tom už viacerí, ktorí chceli ponúknuť kultúru, ale nestretli sa so záujmom verejnosti. Na gala večer talentovej súťaže prišlo len veľmi málo ľudí. Vonku je teplo, takže asi sa im z toho dôvodu, myslím, že z tohoto dôvodu a potom fakt neviem prečo. Čo ty na to hovoríš, že tu bolo tak málo ľudí? Neviem, že boli moc stupenky drahé. Či už bol nezáujem spôsobený 3-eurovým vstupným alebo pekným počasím, nezistíme. Organizátora to však neodradilo. Lebo je to vydarená akcia, veľa ľudí to baví a už to má aj svojich divákov, ktorí tu boli aj minulý rok, aj tento rok, tak myslím si, že asi hej. V Senici nebol poprvýkrát ani Jakub Petraník. Chodím tu rád, je tu veľmi príjemne, dokonca som bol ubytovaný na Kunevskej priehrade a to je pre mňa veľmi čarovné miesto, takže celkovo aj možno kvôli tomu.